Povinnosť privítať vás tu, všetkých prítomných na našom dnešnom predstavení pri príležitosti pamiatky všetkých zosnulých, pretože ešte stále v nás doznievajú emócie návštev hrobov našich blízkych. Predstavení vám priblížime zvyky a tradície slávenia tohto sviatku, nazývaného Dušičky. Ako prvý sa nám predstavia moji spolužiaci, ktorí budú znázorovať, ako tieto sviatky slávia Egypťania, následné zvyky a tradície Indov, Indiánov a Slovanov. Verím, že sa vám naše predstavenie budú páčiť. Prajem vám príjemný zážitok a nerušené pozorenie. Rozmýšľajme na filozofovia, teológovia, psychológovia, ale aj nájsť správnu odpoveď je ťažšie, zjavne možné. Archeológovia majú na poruchu dôkazy, že už neandertálci pred 50 000 rokmi uvažovali o tom, čo ich čaká po smrti. Vyznačujú tu nálezy jazyka. Predstavení tvrdili, že tela mŕtvych boli nakryté červenou farbou. Červená bola odjak-živa symbolom života. Tí, čo sa učili, vystoje miesto postelného odpočinku, ozdobili kvetmi a navršené kamene chránili mŕtvého pred počasím a pred životom. Otázky života po smrti fascinovali aj starých Egypťanov. Boli presvedčení, že telo i duša dostávajú šancu na nový život. Na to Egypťanov pripravovala kniha mŕtvych. Bol to vlastne praktický návod na mumifikovanie mŕtvych, ktoré malo telo chrániť počas cesty na druhý svet. Podľa odporúčania tejto knihy dávali mŕtvych do hrobov nielen zásob potravín, ale aj ich obľúbené šperky a rôzne predmety. Egypt. Kňazi, balzamovači pripravovali telo mŕtvého. Balzamovanie tela trvalo dlho, až 70 dní. Kňazi si na hlavu nasadili masku Anubeva, potom odstránili vnútornosti a vložili ich do špeciálnych krčalov s vrchnátmi. Natreli telo olejom a vonnými látkami a zabalili ho do plátených ovinadiel. Veľkú úlohu u Egypťanov zohrával posledný súd Boží súd. Každý človek sa ho robí obáva.
utrpenia, ktorých sa človek za života na zemi dopustil. Duch po odchode z tela prišiel tunelom a po jeho opustení vstúpila duša do siedmeho boh práv. Hlavnú činnosť súdu však predstavovalo váženie srdca a preto v strede siene stáli váhy, ktoré vážili dobré skutky oproti zlým. Na jednej miske váh bolo položené srdce mŕtvého a na druhej štrosie pero bohyne pravdy a spravodlivosti. Ten, kto sa úspešne obhájil a jeho srdce bolo ľahké ako pierko, bol vyhlásený za nevinného. Bolo mu dovolené vstúpiť do ríše mŕtvych. Keď mŕtvy klamal, zle zodpovedal na otázky, stal sa z neho zlý, nepokojný a blúdiaci duch. Anipeu, egyptský boh, sprievodca a ochranca mŕtvych, bol znázornený v podobe šakala. Indiáni si veľmi zakladali na posmrtnom živote a snažili sa uchovať a očistiť duše. Aj pri tomto obrade používali fajku mieru. Pri obrade v nej spaľovali vlasy s trávou a po ňom z nej fajčili. Najznámejšie kmene boli Majovia, Aztékovia, Inkovia. Napríklad Aztékovia verili, že žijú vo svete 5. slnka a raz bude tento svet zničený. Aby oddialili príchod onoho zlého dňa, museli svojich bohov krmiť živými obetami. Aztékovia mali také predstavy, že ľudské srdce je symbolom samotného života a bez ľudskej krvi by prestal fungovať celý vesmír. Odhaduje sa, že každoročne obetovali až 20 000 ľudských životov. Inkovia boli o dosť miernejší ako Aztékovia. Ich bohovia sa väčšinou museli uspokojiť s ovocím a zeleninou, ktorú pestovali. Inkovia verili v nesmrteľnosť, presnejšie nezmrtví. Odchádzali do večných pôžišť. Základom náboženstva je reinkarnácia. Duša zomrelého neodchádza zo sveta, ale prevteľuje sa do inej bytosti v závislosti od toho, ako sa správal v predchádzajúcom živote. Preto sa každý Ind riadil Budhovým odporúčaním. Nikomu a ničomu neubližovať, pestovať dobro a očisťovať svoju myseľ. Telo sa vlastne akoby zbavuje starých šiat, obnovuje sa, duša prechádza do nového tela. Umieranie je súčasť životného cyklu, je to ďalší stupeň do vyššej a lepšej duchovnejšej dimenzie. Len najbohatší ľudia majú možnosť dať sa spáliť pri rieke Ganga. Ich popol je vhodený do rieky. Reinkarnácia je znovu
Starí Slovania vnímali svet ako obrovský strom. Vrchol stromu a vetvy reprezentujú nebeské sídlo bohov, kmeň stromu svet smrteľníkov a korene predstavujú podsvetie. A zatiaľ čo Perun v podobe sokola či orla sedí na najvyššom konári stromu sveta a vládne nebeskému svetu a svetu ľudí, Veles sa v podobe hada ovíja okolo koreňov a vládne svetu mŕtvych. V niektorých rozprávkach je tento svet opisovaný ako čarokrásne miesto, večne zelený svet, kde žijú rozličné tvory a duchovia zosnulých, ktoré stráži Veles ako svoje stádo. V mnohých slovanských rozprávkach je ríša Velesa situovaná za morom, kde každý rok odlietajú vtáky prezimovať. Odletieť za more znamená cestu do podsvetia, pričom Veles je chápaný ako vládca záhrobného sveta. Spojitosť Velesa s ríšou mŕtvych môže dokazovať aj fakt, že sviatky a rituály v jeho mene sa vykonávali v zimnom období na konci roka. To je obdobie, kedy príroda symbolicky umiera. Je to čas, kedy sú dni kratšie a noci dlhšie. Na konci roka si vždy spomíname na svojich mŕtvych blízkych. Podľa niektorých slovanských rozprávok sa ríša Velesa nachádza za morom či riekou. A tam sa nachádza tzv. Onen svet. Pre túto ríšu sa zachovali názvy Nav a Raj. Nav znamená loď. Duša odpláva do podsvetia na lodi. Staroslovanské pohrebiská sa tiež v mnohých prípadoch nachádzali za riekou či potokom. Vodný tok tvoril hranicu medzi svetom mŕtvych a svetom živých. O tom, ako vnímali naši predkovia dušu po smrti, vieme toho pomerne dosť. Tradovalo sa, že duša po smrti opúšťa telo zosnulého ústami. Posledný výdych. Avšak je potrebné, aby opustila i jeho obydlie a preto sa má otvoriť okno. Nejakú dobu sa duša potuluje v blízkosti tela alebo svojho domova. Mŕtvého vynášali Slovania zásadne oknom, otvorom v stene, dierou pod prahom alebo otvorom v pôte dvora. Vynášanie dvermi a bránami nebolo prístupné, lebo dušu mŕtvého treba zmiesť, aby nemohla nájsť cestu späť a neškodila pozostalým ako upír alebo iný ľudský démon. Ku zvykom spojený so smrťou patrilo aj položenie mŕtvého na matku zem, ktorej mal odozdať silu. Naši predkovia si nesmierne ctili a zároveň sa aj báli svojich mŕtvych a na ich počesť vykonávali niekoľkokrát do roka ďakovné, spomienkové a oslavné obrady. Pred príchodom kresťanstva naši predkovia verili v kolobeh životov a smrti. Smrť sa oslavovala rovnako ako život. Naši predkovia, duše mŕtvych sú s nami i po ich smrti. Chránia nás alebo nám škodia v závislosti od toho, ako sa my k ním chováme. Súčasný termín dušičiek má svoj pôvod u Keltov. Kelti zapaľovali na poliach a lúkach ohne v nádeji, že sa prídu mŕtve duše ohriať k ohňom a dajú obyvateľstvu pokoj. Tento sviatok bol v Európe taký zakorenený, že kresťanská cirkev bola nútená ho prijať. Odvtedy oslavujeme dušičky. Neviedzte miera, čo patrí iným. Myslí na chudákov uprostred zimy. Dožič aj inému kus jeho šťastia a ver,
že dobré sny sa ti raz vrátia. Neklam, že nemáš dosť. Máš, čo ti stačí. To, čo máš navyše, musíš vždy strážiť. Pohľaď svet dlaňami, na to ich máme. A prilož dobrý liek vždy k ľudskej rane. Neober celý strom, neutráv vstup. Aj keď si vysoko, sklon sa k nej, chudnú. Hod vody tomu, kto o ňu prosí. A v srdci nosím to, čo nikto si. Čo spadlo z neba, do neba sa vráti. Kto iným nedal, ako by sám stratil. Pozri sa do očí deťom a chorým, tým, čo sa chytajú aj slamky v mori. Skús plachtu rozprostrieť, keď niekto mrzne. A daj mu kúsok tepla, vždy ľahšie usneš. Otvor si náručie, môžeš im chrániť tých, čo svet vyhnania a sú tu sami. Nie, nikto nešliape po ľudskej biede. Sme iba pútnici a nikto z nás nevie, čo prišlo z neba, do neba sa vráti. Kto iným nedal, ako by sám stratil. Čo spadlo z neba, do neba sa vráti. Kto iným nedal, ako by sám stratil. Kultúry celého sveta majú jedno spoločné. Dávajú ľuďom nádej, že život sa smrťou nekončí. Duša človeka je ako voda. Z neba prichádza, k nemu stúpa a znovu musí na zem vo večnom kolobehu. Ďakujeme za pozornosť.